Ahojte, v minulých videách sme rozobrali kompletnú mechaniku, čiže pohyb telies, sily, energiu, tekutiny v pokoji aj v pohybe a dnes ideme o úroveň hlbšie, lebo všetko, o čom sme sa doteraz rozprávali, je vlastne obrovský zástup miliard častíc, ktoré sa neustále hýbu a presne tým sa zaoberá molekulová fyzika a termodynamika. Takto bude vyzerať vaše maturitné zadanie. To znamená, že musíte vedieť vysvetliť podstatu kinetickej teórie stavby látok, kvalitatívne vysvetliť difúziu a Brownov pohyb, znázorniť graf závislosti výslednej sily medzi časticami a vzdialenosti, vysvetliť vznik rovnovážneho stavu termodynamickej sústavy a charakterizovať rovnovážny dej a tepelne izolovanú sústavu, charakterizovať Celziovú a termodynamickú teplotnú stupnicu a vo finále vysvetliť význam Avogadrovej konštanty. Z čoho sú látky vôbec poskladané a ako sa správajú? O tom vraví kinetická teória látok. Totižto celá moderná fyzika a pevných látok, kvapalín a plynov stojí na týchto troch experimentálne overených poznatkoch a tie spolu tvoria kinetickú teóriu látok. Hneď ten prvý poznatok je, že látky sa skladajú z častíc. A to atómov, čo sú napríklad atóm vodíka alebo atóm kyslíka. Potom molekúl, to je keď sa tie atómy spájajú dokopy nejakými väzbami, napríklad dvojatómová molekula vodíka alebo toto je molekula vody, takže jeden atóm kyslíka, dva atómy vodíka. A jóny sú nabité častice, takže napríklad kation vodíka alebo anión kyslíka. Toto dnes znie celkom samozrejme, ale ešte v 19. storočí to bolo pomerne kontroverzné a atóm prvýkrát uvideli ľudia pomocou elektronového mikroskopu až v 50. rokoch 20. storočia, takže to nie je až tak dávno. Častice sa neustále neusporiadane pohybujú a voláme to chaotický alebo tepelný pohyb. Aj v zdanlivo nehybnej kvapke vody molekuly tak krížom krážom narážajú jedna do druhej rýchlosťou stoviek metrov za sekundu. Takže keď máte napríklad pohár vody, tak v tej vode všetky tie molekuly vody sa vlastne neustále pohybujú, narážajú či už do stien toho pohára, alebo aj samé do seba. A to je vlastne tento druhý poznatok. No a tretí poznatok je, že častice na seba navzájom pôsobia priťažlivými a odpudivými silami a veľkosť týchto sil závisí od vzdialenosti medzi nimi. No a práve tento tretí bod je veľmi zaujímavý a pozrime sa naň podrobnejšie. Takže predstavme si dve molekuly a teraz na tomto grafe budeme sledovať, akou silou na seba pôsobia v závislosti od ich vzdialenosti. Silu teda budeme značiť v newtonoch a vzdialenosť samozrejme v metroch. A podľa dohody, keď sa bude sila nachádzať v tejto časti, takže v kladnej y-ovej časti, tak bude prevažovať odpudivá sila a keď sa bude ten graf nachádzať v tejto zápornej časti, tak bude prevažovať priťažlivá sila. Lebo to sú práve tie dve sily, ktoré pôsobia na dve častice. Buď sa tie častice odpudzujú, alebo sa priťahujú. No a začneme v tomto bode. Takže tie častice vlastne na x-ovej osi sú v bode 0, takže sú veľmi blízko pri sebe. A keď sú veľmi blízko pri sebe, tak ich elektronové obaly sa tlačia a výsledná sila je odpudivá. Takže úplne všetká sila, ktorá na nich tlačí, je odpudivá. Môžete si to predstaviť ako také dve gumené loptičky, ktoré sa snažíte stlačiť a oni vám vlastne odporujú. Potom tie častice vlastne zväčšujete vzdialenosť medzi tými časticami, až sa dostanete do takéhoto bodu. To znamená, že sú v nejakej vzdialenosti R0, ktorá je radovo 10 na minus 10 metrov. Takže takto ďaleko sú od seba tie dve častice. A v tom bode sa odpudivé aj priťažlivé sily vyrovnajú a výsledná sila tam je teda nulová. A to je rovnovážna poloha, v ktorej sa častica cíti najlepšie. A keď sa od seba budú ešte viacej vzdialovať, tak začne prevažovať príťažlivá sila. Takže molekuly sa snažia približiť späť
A pri veľkých vzdialenostiach nastane taký akoby vzlom a sila začne veľmi rýchlo klesať k nule a molekuly sa potom už takmer vôbec necítia. No a práve tento priebeh sily vysvetľuje vlastnosti všetkých skupenstiev, čiže prečo sa tuhé látky dajú ťažko stlačiť a natiahnuť, lebo atómy sú v tejto rovnovážnej polohe a každé vychýlenie ich vracia späť. A práve preto sú pružné. Ďalej to vysvetľuje, prečo majú kvapaliny stály objem, ale meniteľný tvar. Lebo molekuly v kvapalinách sú dosť blízko, aby sa priťahovali, ale dosť ďaleko, aby sa mohli posúvať. A vysvetľuje to aj to, prečo sú plyny stlačiteľné. Je to kvôli tomu, že molekuly sú tak ďaleko, že vzájomne sa takmer necítia, takže ich môžeme jednoducho tlačiť bližšie k sebe. Tento druhý poznatok kinetickej teórie hovoril o tom, že častice sa neustále hýbu. Lenže, ako to my vôbec vieme, vravila som, že všetky tie tri poznatky sú nejako experimentálne dokázané, ale veď oko molekulu nikdy nevidelo. Ale existujú dva slávne experimentálne dôkazy, a ako prvý je difúzia a druhý je Brownov pohyb. Tak najprv tá difúzia, to je samovoľné prenikanie častíc jednej látky medzi častice druhej. Môžete si napríklad predstaviť takýto pohár vody, najprv bez tejto kvapky, takže iba pohár vody. A do toho pohára kvapnete kvapku nejakého farbiva. Toto má symbolizovať tú kvapku. A hoci tú vodu vôbec nemiešate, tak tá kvapka po niekoľkých minútach sa začne takto rozplývať. Najprv teda pôjde od tohto centra, čiže tam, kde tá kvapka bola kvapnutá a pôjde vlastne takto ďalej, bude sa rozplývať. Bez nejakej kinetickej teórie by sa to nedalo vysvetliť, lebo keby molekuly stáli na mieste, tak tá kvapka by ostala navždy iba tam, kde dopadla. No a po nejakom čase sa stane, že je to úplne premiešané, hoci vy ste tam nemali žiadnu lyžičku, ktorá by to vlastne takto nejako mechanicky premiešavala. On sa to bude premiešavať aj bez toho, aby ste vy niečo robili. A difúzia funguje nielen v kvapalinách, ale aj v plynoch a práve preto parfum, ktorý si nastriekate v jednej miestnosti, tak vonia o pár minút neskôr v celom byte. Takže difúzia funguje tak, že sa častice samovoľne premiestňujú z miesta, kde je vysoká koncentrácia tých častíc, do miesta, kde je nižšia koncentrácia tých častíc. Bez toho, aby vy ste museli nejako mechanicky na to pôsobiť. Samozrejme, že keď vy tam dáte nejakú lyžičku a premiešavate, tak to je rýchlejšie, ale kebyže to necháte tak by ste sa do takéhoto bodu, kedy je to celé premiešané, dostali tak či tak vďaka difúzii. Druhý dôkaz objavil v roku 1827 botaník, bol to Škót, Robert Brown. A objavil to tak, že sledoval pod mikroskopom peľové zrnka, ktoré plávajú vo vode. A čakal, že peľ bude tak pokojne plávať, ale namiesto toho sa zrnka pohybovali tak rôzne do všetkých strán. Vyzeralo to možno nejako takto, taký ako keby chaotický pohyb. A oni sa tak pohybovali kvôli tomu, že boli na molekulách vody a vlastne tie molekuly vody sa takto chaoticky pohybovali. Takže Brownov pohyb je teda priamy dôkaz, že molekuly kvapaliny alebo aj plynu sa naozaj hýbu a nehýbu sa len tak, ale chaoticky. Aby sme vedeli teplo a vnútornú energiu kvantitatívne popisovať, tak musíme zaviesť pár základných pojmov. Ako prvý je termodynamická sústava. Tak to je akákoľvek skupina telies, ktorú skúmame z hľadiska tepelných dejov a môže to byť napríklad môže to byť hrnček s čajom, môže to byť pohár vody, môže to byť valec s plynom, aj atmosféra Zeme alebo aj celá galaxia. Záleží vlastne len na tom, čo si chceme všímať. Ďalej, stav sústavy opisujú stavové veličiny. Napríklad tlak, objem, termodynamická teplota, hustota a tak ďalej. Keď sa tieto hodnoty menia, tak hovoríme, že sústava nie je v rovnovážnom stave a keď sa nemenia, tak vravíme, že sústava je v rovnovážnom stave. Každá sústava teda chce dosiahnuť ten rovnovážny stav, kedy sa tieto stavové veličiny už nemenia a aj kvôli tomu, keď tuto máte horúcu vodu, čiže máte tú vodu, ktorá má napríklad
80 stupňov Celzia, máte horúci čaj, no a v miestnosti máte 23 stupňov Celzia, tak sústava není v rovnováhe a tento čaj sa snaží vlastne vychladnúť. Teplo z toho čaja sa takto sála vlastne do miestnosti rôznymi spôsobmi. Povieme si, ako môže teplo sálať, takže buď ide vedením alebo žiarením. Jednoducho táto voda, tento hrnček sa snaží sám seba ochladiť takým spôsobom, že z neho teplo vlastne ide do miestnosti, aby sa práve dosiahol tento rovnovážny stav, kedy teplota toho hrnčeka bude tiež týchto 23 stupňov, rovnako ako je teplota sústavy. Ale keď si predstavíte, že vy ten hrnček vlastne máte v nejakom domčeku a vonku by bolo napríklad, povedzme, že je leto a vonku je 30 stupňov, tak čo sa neustále deje je, že teplo zvonka sa snaží dostať dnu, pretože to je tiež vlastne není dosiahnutý rovnovážny stav, pretože tu máte inú teplotu, ako máte vnútri. A vy, ak chcete vnútri vlastne zanechať túto teplotu 23 stupňov, tak potrebujete mať klimatizáciu alebo niečo, čo bude konať prácu, aby ste vy dosiahli vlastne túto nižšiu teplotu, ako je vonku. Pretože není dosiahnutý rovnovážny stav, no a príroda sa snaží neustále bojovať o to, aby ten stav rovnovážny bol dosiahnutý. Takže sa snaží robiť nejaké deje, aby sa to dosiahlo. Takže rovnovážny stav je teda stav, do ktorého sústava prejde sama po dostatočne dlhom čase, ak je izolovaná od okolia. Takže si predstavte, že napríklad do termosky naliete horúcu vodu a pridáte ľadovú kocku. Vnútri, čiže tá horúca voda a ľadová kocka sú izolované od okolia, pretože sú v termoske. Termosku budeme považovať, že je to izolant, aj keď není dokonalý, ale budiš. A hneď ako tam vložíte ten ľad, tak máte teplotnú nerovnováhu, pretože ľad je studený, voda horúca. A po niekoľkých minútach sa všetko vyrovná na nejakú jednu spoločnú teplotu a to je rovnovážny stav. Rovnovážny dej je dej, počas ktorého je sústava v každom okamihu ľubovoľne blízko tohto rovnovážneho stavu. To znamená, že prebieha veľmi pomaly, dokonca tak pomaly, že sa stihnú vyrovnať aj vnútorné nerovnováhy a v skutočnosti je to taká idealizácia, s ktorou sa najlepšie počíta. No a nakoniec tepelne izolovaná sústava, tak to je taká, ktorá si nevymieňa teplo s okolím. Najlepším príkladom je tá termoska alebo nejaký kalorimeter, ku ktorému sa dostaneme v ďalšom videu. Ak by ste mali túto napríklad na tomto príklade domu, kebyže nechcete, aby prebiehala vlastne tepelná výmena takto, chcete vlastne odizolovať túto sústavu od nejakého vonkajška, no tak by ste museli niečo spraviť, napríklad všetky steny obaliť polystyrénom. Jednoducho musíte spraviť niečo, aby ste odizolovali, ale myslíte na to, že nikdy my na Zemi nedokážeme vytvoriť dokonale izolovanú sústavu. Vždy sa tam bude vymieňať nejaké teplo s okolím. Ale taká termoska alebo kalorimeter sú prístroje, ktoré dostatočne dobre fungujú. No a teraz sa pozrime na teplotu a hlavne na to, ako ju meriame. Lebo existujú dve dôležité stupnice, a to Celziová stupnica a termodynamická Kelvinová stupnica. Vidíte, že Celziová stupnica vznikla v roku 1742, takže ešte pred Kelvinovou. Tá vznikla až v 19. storočí 1848. No a vymyslel ju švédsky astronóm, volal sa Anders Celsius a ona má dva pevné body, a tie sú definované premenami skupenstva vody pri normálnom atmosférickom tlaku. Čiže prvý pevný bod je 0 stupňov a druhý je 100 stupňov. 0 stupňov je topenie ľadu a 100 stupňov je var vody. Takto nejako vyzerá tá Celziová stupnica, takže máme tam dva pevné body, 100 stupňov, 0 stupňov, ale vy viete, že dokážeme dosiahnuť aj teploty nižšie ako 0 stupňov a teploty vyššie ako 100 stupňov. Takže toto sú dva body, ktoré my vieme vždycky nejako určiť, keď máme vodu a máme normálny tlak, tak vždycky si budete vedieť nakalibrovať teplomer, ktorý zostrojíte podľa týchto dvoch bodov, pretože to sú vlastne tie pevné body, na ktorých stojí Celziová stupnica. A mimochodom Celsius pôvodne navrhol stupnicu obrátenie, takže pôvodne 0 stupňov bol var a 100 stupňov bolo topenie ľadu. A až po jeho smrti taký botanik
a volal sa Karl Linné, tak ten prevrátil tú stupnicu na dnes známú podobu. Tá Celziová stupnica je veľmi praktická pre bežný život a pre meteorológiu, lebo rozsah teplot, v ktorých my žijeme, sa v nej pohybuje od nejakých záporných desiatok, takže čo ja viem, možno od minus 50 stupňov do nejakých plus 40 stupňov. No a presne 0 je tá hranica, pod ktorou sa väčšinou všetko mrazí. Takže pre taký bežný život je to OK. Lenže pre fyzikálne výpočty je Celziová stupnica veľmi nepraktická. A presne kvôli tomu v tom 19. storočí britský fyzik Lord Kelvin navrhol novú stupnicu, ktorá vychádza z absolútnej nuly. V tejto Kelvinovej stupnici totižto absolútna nula je najnižšia možná teplota vo vesmíre. A to znamená, že v tomto smere už nič nemôže existovať. Proste nižšiu teplotu ako 0 stupňov nenameráme, ale pri Celzioch, viete, v Celziovej stupnici sami dobre viete, že cez zimu máme bežne minusové teploty, takže záporné hodnoty existujú. 0 stupňov zodpovedá presne minus 273,15 stupňov Celzia. To je teda tá absolútna nula. Takýto je jednoduchý prevod medzi Kelvinovou stupnicou a Celziovou stupnicou. Takže je tam vlastne iba plus 273,15 Kelvinov. Ono to vyzerá na prvý pohľad ako také náhodné číslo, ale má to veľmi logický a čistý fyzikálny pôvod. Totižto v 18. a 19. storočí vedci skúmali, ako sa správa plyn, keď sa ochladzuje. No a zistili zaujímavú vec, že keď vezmete plyn a ochladíte ho o 1 stupeň Celzia, takže rozdiel teplot 1 stupeň Celzia, ale znižujeme teplotu, takže ochladzujete plyn o 1 stupeň Celzia, tak jeho tlak pri konštantnom objeme vždycky klesne o rovnaký zlomok. A vždycky ten tlak klesne presne o 1/273,15 tej pôvodnej hodnoty pri 0 stupňoch Celzia. No a vedci si položili logickú otázku, že o koľko stupňov, čiže aký rozdiel teplot, musíme my plyn ochladiť, aby jeho tlak klesol na úplnú nulu. No a matematika nepustí. Pri každom stupni stratíte vlastne takýto zlomok z toho tlaku a keď chcete stratiť celý tlak, tak potrebujete mať túto jednotku a to dosiahnete tak, že v čítateli bude presne toto isté číslo. 273,15. Takže, ak urobíte teplotnú zmenu 273,15 stupňov, tak tlak by mal byť vtedy nulový. A keďže tlak je spôsobený týmito nárazmi molekúl, ktoré sa pohybujú, tak nulový tlak teda znamená, že molekuly sa prestali úplne hýbať. A keď sa nehýbu, nemôžu mať nižšiu energiu. Takže sme dosiahli absolútne dno, teda absolútnu nulu. A mohli by ste sa pýtať, že máme Celziovú stupnicu, prečo si komplikujeme život s Kelvinmi? A na to sú 3 praktické dôvody. Za prvé, týchto 0 stupňov Celzia je vymyslená hodnota. Je to len bod mrazu vody a je to dôležité pre nás ľudí. Ale pre vesmír a atómy voda prakticky nič neznamená. Napríklad mimozemšťania pravdepodobne nepoznajú Celziovú stupnicu, pretože možno ani nemajú vodu. Ale ich stupnica bude takmer určite začínať na tej istej absolútnej nule ako naša. To je jediný univerzálny štartovací bod vo vesmíre. Druhý bod, prečo je Kelvinová stupnica fajn. Záporné čísla kazia výpočty. Napríklad si predstavte len takú obyčajnú stavovú rovnicu. PV sa rovná T. Ak by ste do tejto teploty dosadili napríklad minus 10 stupňov Celzia, tak by vám vyšiel buď záporný tlak alebo záporný objem, čo je fyzikálny nezmysel. Nemôžete mať v nádobe minus 3 litre vzduchu. Takže za to sa nám hodí táto Kelvinová stupnica, lebo nikdy pod nulu, nikdy do záporných hodnôt nepôjdeme. No a posledné je priama úmernosť. Kelvinová stupnica začína na skutočnej nule.
Ak vy zdvojnásobíte teplotu v kelvinoch, napríklad pôjdete z 300 kelvinov do 600 kelvinov, tak častice majú vtedy dvojnásobnú kinetickú energiu. Pôjdete z 20 stupňov Celzia na 40 stupňov Celzia, tak to neznamená, že tu mali častice nejakú kinetickú energiu a tu budú mať dvojnásobok kinetickej energie. Pre stupne Celzia to neplatí, ale pre kelviny áno. Najnižšia teplota dosiahnutá v laboratóriu je rádovo v pikokelvinoch, takže 10 na minus 12 kelvinov. Teda je to miliardina 1 kelvina a úplnú nulu, čiže 0 kelvinov, dosiahnuť nedokážeme nikdy. Zakazuje to vlastne tretí termodynamický zákon. No a posledná téma dnešného videa je Avogadrova konštanta a s ňou súvisiaci mol, základná jednotka SI. Takže predstavte si, že chcete vedieť, koľko molekúl je v 1 litri vody. A to číslo, ktoré reálne dostanete, je obrovitanské. Je to okolo 3x10 na 25 častíc. No a pracovať s takýmito obrovskými číslami v každodennej chémii a fyzike je úplne nepraktické. A preto sa zaviedla nová jednotka a to látkové množstvo, značí sa takýmto n-kom. 1 mol látky obsahuje rovnaký počet častíc, ako je atómov v 12 gramoch uhlíka C12. A tento počet sa volá Avogadrova konštanta. Číslo Avogadrova konštanta je 6,022 x 10 na 23 mol na minus 1. Takže keď máte 1 mol vody, čo asi 18 gramov, tak v ňom máte 6,022 x 10 na 23 molekúl. Keď máte 2 moly, tak máte vtedy dvojnásobok tejto Avogadrovej konštanty, kde toto n je látkové množstvo v moloch a toto veľké N je celkový počet častíc. No a prečo je Avogadrova konštanta taká dôležitá? Je to kvôli tomu, že prepája dva svety. Mikrosvet, to je svet jednotlivých atómov, molekúl, ktoré nikdy fyzicky neuvidíte, a makrosvet merateľných veličín, čiže gramy, litre, moly. A bez nej by sa chémia ani fyzika látok nedali poriadne robiť, bez tejto konštanty. A vidíte, že to Avogadrovo číslo je obrovitánske. V jednom pohári vody je viac molekúl, ako je hviezd v celom pozorovateľnom vesmíre. A to bola molekulová fyzika v skratke. Teraz už viete, na akých 3 poznatkoch stojí kinetická teória stavby látok. Viete, ako vyzerá závislosť sily medzi časticami od vzdialenosti a prečo majú tuhé látky, kvapaliny a plyny také rôzne vlastnosti. Viete aj, čo je difúzia a Brownov pohyb. Rozoznáte rovnovážny stav od nerovnovážneho stavu a viete, čo je teplne izolovaná sústava. A dúfam, že ste pochopili, prečo má kelvinová stupnica svoju nulu pri minus 273,15 stupňov Celzia a na čo nám slúži Avogadrova konštanta. V budúcom videu na to priamo nadviažem, pozrieme sa na to, akú energiu majú častice látok dohromady, povieme si, čo je vnútorná energia, ako sa dá meniť, vyslovíme prvý termodynamický zákon a stretneme sa aj s kalorimetrom, zariadením, ktorým môžete merať skutočnú energiu. Ďakujem za pozornosť a počujeme sa v ďalšom videu.